No, no. Nekrmí. Dobla? To jako się sposób sprawił. No tak, to sa nerobí. Poď pozrieme sa tu na Kalinka. Poď. No, ale my sa iba pozrieme. Mamina je tam? Je tam. Daj si tam kolo pása a utíkajte. Môže sa povedať, lebo je tu malý. To máte, neviem. Pozrieme sa na ňo. Poď, poď, malinky. No, tak.